Čo máš tak rád? Môžete to hodiť späť hore? Dobre, využij svojho triku s dielmi. Čo tam robíš? Skrývam sa pred Kaneom. Myslím, že som ho začala hovoriť s bublinou. O internetovom dobrodružstve. Ja nechcem byť súčasťou. Budeš celý deň sedieť v petináči? Nepáči sa ti tvoja izba? Kane v poslednej dobe kontroluje izbu. Keď neodpovedám, začne spievať Daisy Bell. Pred mojimi dverami je to strašidelné. Naozaj to robí? Neviem, spýtame sa ho. Hej, Kane! You are fucking awesome. Áno, Jack. Kúkaj, tu je Daisy. Fuck you. Teraz už nemusím robiť to rýchle privolanie. Som veľmi rada, že som ťa našla. Potrebujem párne čísla, pretože dnešné dobrodružstvo je tímové dobrodružstvo. Stretneme sa na pódiu o chvíľu. Povedzme 5-7 minút. Skvelé. Ani si sa neopýtal na to príslovie. Na čo? Dnešné dobrodružstvo bude trochu krátke kvôli oceneniam za obľúbené postavy. Ale bude to perfektná príležitosť ukázať novinárom silné stránky vašich chlapcov. Toto je také ťažké. To je správna bublina. Videl som vás všetkých hrať bedbal pred pár dňami. My sme si usporiadať vlastné športové podujatie.